Zdár námorníci, veľa z vás sa asi pýta, že kde je tá druhá séria albumu. A ja viem, že som vám je sľuboval a tak, a sám neviem, ale našiel som nejaké stopy a tak ideme zistiť. Teda. Dobrý deň. Dobrý. Prosím vás, neviete, kde je druhá séria mojho albumu? Jo, tak tu sa musí zeptat tady Mnícha Piči Fúza. No, možno zapolovať, veď potrebovať. No. Ďakujem. Čo odo mňa chceš, námorník? Mních Pičifús. Nevieš, kde nájdem druhú sériu svojho albumu? Povedz heslo. Hakunda Matata. Správne. Aha, ďakujem. Album Hakunda Matata je na oltári nekonečného orgazmu. Ide sa na to. Tuto to je. Je tu druhá séria albumu Hakunda Matata. Hej, ak ho chcete, píšte mi správu, sú na ňom všetky hity. Pôjdem do piče, vyfajčím, ako by bol zajtra koniec sveta, dárca orgazmov, odzadu bez lásky. Posílajte mi správu a nejako sa dohodneme.